Byť kráľom Masaryčky nikdy nebolo ľahké. Našťastie, vždy sa nájde niekto, kto mi dokáže pomôcť. Moje meno je Petronius Vrnenský I a som pripravený usadnúť na trón. Poďme ale pekne po poradí. Kráľ musí byť v prvom rade sexy. Prázdnym žalúdkom to tiež nepôjde. Inú pizzu ako tú našu z Nostry však neodporúča. Veľa študentov hovorí, že najlepšie je na VUT či Mendel. Nesúhlasím, najlepší život je život vysokoškoláka na Masaryčke a preto na nej študujem. Za môjho ročného panovania vás čaká menej školy a viacej spánku. O kráľovský trón a žezlo sa dobre postarám, toho sa nebojte. Som pripravený na všetko, som pripravený bojovať za lepšie zajtrajšky. Toto je Dája. Najkrajšia z najkrajších, najmilšia z najmilších, moja naša mis. Dúfam, že sa vidíme na Majalese 7. mája, budem tam ja a aj Dája. A teraz dovolte, idem sa posadiť na trón. Posadíte ma naň aj vy? Poďme posadiť na trón modrú krv, poďme posadiť na trón Masaryčku.